poslednom štarte, tá celková nervozita, ktorá tam bola pred boxami, myslíte si, že môže to mať ešte nejaký vplyv na ďalšiu kariéru? Myslím si jednu vec, že Overdose je tak múdry kôň, že nám dal najavo to, že bola malá aklimatizácia medzi jednotlivými dostihmi a jedno vie to povedať, že za 6 týždňov tých dostihy po takej ťažkej chorobe, čo Overdose prežil a ešte aj to, ako môžem povedať, že ešte aj chorý v tom, nie? Že je to, bola to chyba. Takže túto sezónu plánujete trošku opatrnejšie ho manažovať? Samozrejme. Práve preto hovorím, že minimálne 5 týždňov oddychu po každom dostihu. Je to kôň, ktorý v každom dostihu vydá zo seba všetko, čo má v sebe, všetko maximum. To znamená, že či to bola Bratislava, či to bol Budapešti ľahký dostih, proste ľahký dostih neexistuje. Hej. Neviem, či ste si všimli, možno teraz si budete všímať, po každom dostihu má červené bielka. Proste to znamená, že pravdepodobne, že fakt všetko vyloží na seba. Že ju poprskujú očná bielka. Chvala Bohu, vyhrávali ďalej aj s novým trénerom. A to, že kto urobil chybu v treťom dostihu, v tom Baden-Badene, tomu sa nechcem vyjadrovať, akože proste urobila sa chyba. Viem, kde tá chyba bola, asi som bol malo, nebuchol som po stole. Mal som asi buchnúť viac po stole a nebolo by sa to stalo. Dávnejšie problémy už sú zažehnané? Chvála Bohu, už áno, lebo neviem, či sa urobila nejaká chyba s tým podkovaním, alebo nejak som trošku pritlačil na strunu a povedal som im, hlavne veterinárovi a Kováčovi, že mu nechali kopyto také, aby dostal väčšiu podkovu. A odvtedy, jak už tretie kutie teraz, odtedy ten kôň začal normálne pracovať. A tie veci, že 3 dní uplivkával po kutí, už neexistujú. Nám laickým okom zdalo, že trošičku aj z brúška, ako keby mu ubudlo, to je asi pre neho len dobré. Áno, lebo začal pracovať. Akože už teraz v tvrdom tréningu je včera išiel prvú lepšiu robotu. Lebo plánuje sa prvý dostih v polovici apríla. A potom maj by mal vycestovať do Anglicka, tak ten prvý dostih musíme nejak zvládnuť. Takže bolo pripravené už na to. Zostávate vlastne pri tom modeli, čo aj bol v minulosti, že Overdose pracuje sám, pripravuje sa sám, bez sparinga? Pracuje sám. Ten začiatok tej práce je spoločná s inými koňmi, ale svalovú prácu robí len sám. Proste to sa nedá akože udržať. On je zaujímavý koň. Proste on cvála, na ňu je radosť pozrieť, ktoré ste došli dneska v stredu. Keby si boli došli včera alebo štvrtok, piatok, tak by ste videli jeho akciu. No to je zážitok pozrieť na toho koňa, jak cvála. Medziľské
aj kvôli Lordovcovi sa veľmi, veľmi pokazili moji bývalí kamaráti. A tak proste to tam bolo špatné. Akože ja za to nemôžem, že pán Rybarský odišiel do Nemecka, mal problémy rodinné, odišiel do Nemecka, zobrali tam pár koní, zobral tam overdosa, ktorého môj názor je taký, že radšej mohol ostať doma, lebo taká práca, čo tam bola, tak to bolo ničom. No a potom sa vrátil a začali intrigy, aby sa overdos vrátil k nemu. Nechcem vám tak povedať, že niekedy už to bolo také, že by som bol najradšej, keby ho zobral naspäť, lebo už také intrigy sa robili. A hlavne tou slečnou, čo išla teraz okolo za nami, prvá to bola jeho jaskyňa. To bola Barbie, neviem, či ste si už. Tie články, čo vyšli aj na Slovensku v maďarských novinách, akože to bolo tuhé trošku. Že Slováci nevedia čistiť, Slováci nevedia sa starať o konie, Slováci nevedia zistiť, že či kon krýval, nekrýval, tak pritom som od malička pri koňoch a 30 rokov bol profesionálne tréner a 30 rokov učím profesionálne jazdenie na koni. Sú aj naplánované nejaké tie štarty, ktoré by mali byť už v úvodnej časti sezóny vlastne z jary? Naplánované sú, len neviem, či ich zvládneme, lebo pán Mikuláš si také dosti vymyslel, že neviem, čo z toho bude. Proste môj plán a môj model je prvý dostih v strede apríla, ale taký dostih, aby sa neopakoval Baden-Baden. Proste chcem vedieť, že ten kôň je naspäť tak, jak bol. Proste tá jeho výbušnosť hneď po štarte a cválenie až do cieľa. A toho mám trošku strach, že aby ten Baden-Baden na ňo niečo neurobil a nespôsobil to, že došiel na to, že sa dá aj poraziť. Proste to som pánovi Mikociu vysvetľoval, že mal by utekať ľahší dostih, do ktorých sa teraz zmestí podľa toho, že v lani mal málo zarobené. No a veľmi by som bol rád, keby utekal povedzme takom Bebrezdorfe alebo možno aj v Bratislave. Proste ľahký dostih, lebo bol nejaký dostih vymyslený, bol v Miláne. Posledné 3 alebo 4 roky boli okolo 17., 18., 19., tak jak padla nedeľa. My sme plánovali s tým, že ešte sme nemali propozície pred mesiacom, tak sme plánovali s tým, že tento rok bude 17. Pravdepodobne ten v Miláne ten dostih, čo býval dozadu 5 rokov, nie, tak bohužiaľ tí Milančania to preniesli na 28. ten dostih, ten listet dostih. A už to nám nepasuje z toho dôvodu, že potom 4 týždne sú v Anglicku, by mali ísť niekde, teda neviem, kde to aj Miko si vymyslel. Hajdok asi, alebo niečo. Asi hajdok, tak. Za 4 týždne a podľa môjho názoru 4 týždne málo. Na odpočinok, na regeneráciu overdose. Takže možno tam ešte budú nejaké zmeny. Samozrejme. Vystriedalo sa v jeho sedle už zo pár jazdcov. Čo plánujete túto sezónu? No túto sezónu hlavne Taliansko bolo rozohraté s Dettorim. Ale aj to som hovoril pánovi Mikocimu, že ja som bol nadmieru spokojný s Andreasom Súboričom a ja by som bol veľmi rád, keby sa vrátil do svojho sedla, lebo jazdil trikrát a ja som bol s ním, akože nemal tú chybu žiadnu. Pozná ho ten Andreas, tak už teraz dostal do kolej, dostali kolej, že už aj vyhral ten dostih, tak ja by som bol radšej, keby ho jazdil. A ak všetko pôjde tak, ako by malo, tak čo by malo byť tým vrcholom tohto roku? Jaj, vrcholom Ascot, potom Paríž, čo utekal na Deň víťazného oblúku a najväčším vrcholom, čo bojím povedať, Breeders' Cup. Dokonca. Tak to by bolo krásne. A to už potom ja neviem. Je tu nejaký plán pána Mikociho, ale to už ja neberiem, to už je moja starostria. Zmenil sa nejako? Poznáte ho odjak živého, poznáte. Je starší,
rok v podstate pauzoval, alebo zmenil sa charakterovo, povahovo, akokoľvek. Pán Michoci? Ne. Môžete aj to. Môžete aj to. Aj ten to preskakal. Overdose sa nezmenil. Nie, fakt nie. On je taký istý. Kvoň, hryzavý, kopavý, rozmaznaný. Proste každý rozmaznáva, každý mu dáva všetko možné. Každý má zakázané doma štále chodiť, už chvala Bohu, už tie denodenné návštevy o fotoreportérov a týchto, to už som všetko zakázal. Proste ide to cez Panoniu, Overdose, to sú tak výhradní zástupci Overdose, ide to cez nich. Tak chvala Bohu, mám nejaké také tie výhovorky, že bohužiaľ, nehnevajte sa, ale som zaviazaný. Mám toto svetlíctvo. No, to je asi to. Ale hovorím, nezmenil sa vôbec. Takisto štípka, takisto hryze, takisto kope. Proste má, on má stále dobrú náladu.